máš? Čo to je? Holáslie. Včera sme sa o nich bavili na rande. My sme mali rande? Neplánovaná, ale o to krajšia náhoda. A potom mu rande. Aha. Nehovorila si náhodou, že pre tou posilovňou, kam chodie vám, stojíš už celú večnosť? Detailista. Hlavne, že sme sa stretli. Bolo to krásne. Romantika večera. Mhm. Ešte som naozaj nevidel nikdy nikoho, kto by na záchode zabil muchu. Aby ju potom hodil do skoro dojedeného jedla. Aby nemusel platiť. Ten trik ma naučil môj bývalý. Jedna z mála dobrých vecí, okrem perly, ktorá mi po ňom zostala. Nepoužívaj to často. Len raz v každej reštaurácii a nezabúdaj. Ten trik funguje iba, keď je sezóna much. Neviem si predstaviť tie ďalšie triky. A ukážem? Musím to dokončiť. Anton na mňa dosť tlačí. Ty huncu veďarda! Začínam sa cítiť ako tá mucha. Si, no, som ťa udrela, tak pofúkam, dobre? Nie, ďakujem. Za jedlo. Nepamätám si síce, ako sa to volá, ale aj tak vďaka. Zadarmo je iba obed. Nie obedár. Pokazíš, zaplatíš 20 euro. Prepáč. Už sa ho ani nedotknem. Fakt, musím pokračovať v práci. Ježišmaria, veď s tým obedárom to bol iba žart. Veď videl si už obedár za 20 euro. Maximálne stojí 18. Dnes mám s Antonom vážny rozhovor. Dovtedy to musí mať hotové. Inak budú problémy. Prestaň. Svetý Anton je akurát každému na smiech. Od neho žiadne problémy nehrozia. Ako chceš, aby sme spolu chodili, keď nepočúvaš, čo ti hovorím? Prepáčte. Pokračujte. Ja nič som nevidela, nič som nepočula.